bublina, ktorú som si všimla. Hej. Táto. Ale ja som si nevšimla, že by nejako cez to fučalo. Hej. Ale toto som si všimla, že je tu bublina a napríklad tu nedolieha ten syrup. Nie pre mňa. Tu nedolieha ten syrup. A to je všetko, čo som si všimla. Ale... Vidíte tu? No, však dobre, to treba takéto veci upozorniť, že to spravia. To je ho. No dobre, však to hovorím, A dá sa to takéto zavrieť? závady treba napísať. Musí sa do toho strašne zaraziť. No, je to plánované v dvoch etapách. Jedna etapa je výmena okien na južnej strane, teda všetky triedy, ktoré máme smerom na námestie. A druhá časť 6 miestností aj na severnej strane. A v roku 2009 bude zbytok, to znamená tá severná strana. Ona majú 82 rokov a ozaj sú vo zlom stave, takže priebežne robíme výmenu. Nevýhodou je, že sa peniaze nedostali cez prázdniny letné, kedy by to bolo ideálne. Som sám kázal kompetentným triednym, ktorí sú, aby spísali na papier za každú triedu závady, konkrétne kde sa vyskytnú a bude to riešené cez tých, ktorí to robia, aby to odstránili.